Má ešte prosím vás niekto z poslancov? Ešte tu máme jedno uznesenie. Nech sa páči, pán Vojtko. Ešte tu máme uznesenie vo veci tej žiadosti firmy Ortag SRO, ktorá bola doručená každému z nás. A teda ako takí sme to prejednávali na komisiách, pretože ku každým takýmto žiadostiam a oslovenia mestského zastupiteľstva sa vždy vyjadrujeme. Či sú to investičné zámery rôznych firiem, alebo sú to žiadosti rôznych firiem, takže vieme, že to je ošemetná záležitosť, že možno to bude zase kápané trošku inak, ako bude znieť to uznesenie, ale je tu uznesenie, ktorým chceme odpovedať a zároveň možno neodpovedať firme Ortag na ich žiadosť, v ktorej nám dokonca zaslali znenie uznesenia, čo nie je absolútne štandardné, pretože takéto veci sa asi pravdepodobne ešte nevyskytli, že by tretia strana si hovorila znenie uznesenia a my máme pripravené naše uznesenie, o ktorom sme sa poslanci bavili. Takže uznesenie vo veci žiadosti firmy Ortag SRO. Mestské zastupiteľstvo POA berie na vedomie predloženú žiadosť Mestskému zastupiteľstvu o prijatie uznesenia v Kremnici, ktorú predložila firma Ortag SRO, ako aj materiál odpovede investora na otázky občanov. POB deklaruje, že v prípade, ak spoločnosť Ortag SRO so sídlom Banská cesta 27 Kremnica bude iniciovať posúdenie sociálnych, ekonomických a environmentálnych dopadov a prínosov jeho investičného konceptu Štúrecland v kremnickom dobývacom priestore podľa najvyšších štandardov transparentnosti a profesionality, bude sa Mestské zastupiteľstvo v Kremnici aktívne zapájať do tohto procesu. POCE vyzýva občanov mesta Kremnica, odbornú verejnosť, občianske združenia a iniciatívy, aby sa v záujme zabezpečenia čo najväčšej transparentnosti, odbornosti a demokracie v procese posudzovania sociálnych, ekonomických a environmentálnych dopadov a prínosov investičného konceptu spoločnosti Ortag aktívne zapájali do tohto procesu. Ďakujem. To som veľmi stručne. Všetci vieme, že zastupiteľstvo vydalo dve veľmi jasné uznesenia k každej, ktorým sa nedá vrácať. Vieme, že postoj poslancov je negatívny k každej, že musíme vrácať. Takže my si myslíme, alebo ja si myslím, že to znenie bude nešťastné. Možno tak nebolo myslené a preto som sa prihováral k tomu návrhu pani primátorky, aby to bolo takéto jednoznačné a jasné legislatívne stanovisko. Pretože ten návrh, ktorý je poslanecký, vyznieva, ako by sa mestské zastupiteľstvo snažilo prihlásiť ku projektu Štúrecland, že už chceme participovať, ale to je presne to, čo sa snaží spoločnosť Ortag. Keďže vieme, aké je postavenie spoločnosti Ortag na trhu a nie je to nič moc lichotivé, tak si myslím, že práve takéto znenie uznesenia by mohla spoločnosť Ortag využívať pred svojimi akcionármi na vytváranie niecelkom presného obrazu o celej situácii v Kremnici. Čiže pokiaľ by sa Mestské zastupiteľstvo chcelo držať tohto pôvodného znenia, tak určite občianske združenie Kremnica na Zlato požiada pani primátorku, aby ho vetovala, pretože si myslíme, a dá sa to aj právne doložiť, že prekračuje rámec povinností zastupiteľstva. Ale predpokladám, že toto nebolo myslom Mestského zastupiteľstva, že určite došlo k nejakej nepresnosti alebo tu nikto nič nejde nejakým spôsobom schvaľovať, nebodaj vytvárať pôdu pre niekoho. Môžem dohovoriť, prosím vás? Ďakujeme veľmi pekne, že nás necháte tiež hovoriť. Tu nie je také súhlasíme, s ničím nesúhlasíme, pretože nie je ani s čím súhlasiť. Stále je v platnosti uznesenie, ktoré sme prijali, odmietajúce projekt ťažby zlata. To uznesenie je v platnosti, za tým si stojíme. Tu nikto nič nespochybňuje ani nechce. My chceme odpovedať na žiadosť, ktorá nám prišla každému jednému poštou. Ako zastupiteľstvo, vieš, tu nejde o to, aby sme spochybňovali sami seba. Ani nikoho. A Ľubošovi chcem len povedať, že ak sa stalo to znenie, že môže byť nejakým spôsobom brané inak, ako sme ho mysleli, tak úprimne hovorím, že nie. Úprimne hovorím, že nie. A ak to môžeme nahradiť konečne tým niečím, čo nám môže legislatívne podložiť to, čo sme týmto mysleli, tak je to len dobre. A dáme ten návrh jednoznačne do bodu B,
ktorý pozmeňujúcim návrhom pani primátorka tam hovorí. Práve preto, lebo to chceme takýmto spôsobom deklarovať. Takže nie je tu niečo. Ja stále mám pocit v tomto meste, že teraz my sme tí radikálni odporcovia a my máme jediný pravdu a vy, ktorí to sa snažíte politicky robiť odpor, tak nemáte pravdu v ničom. Hej? Ale my sme na jednej lodi a konečne to pochopme, že sme na jednej lodi, pretože to mi pani Krausová tu ukazuje letáčik, ja si za tým stojím, za všetkým jedným, čo som povedal a budem to hovoriť stále. Takže to ako vôbec nie je na mieste to, že by sme sa teraz mali tu báť, alebo vybáť toho, že my vás ideme nejakým spôsobom podrážať. A kto vám toto tvrdí, tak je človek, ktorý vás podráža a ktorý vás klame. A zavádza. O tom podrážavstve v takom zmysle, že vy budete úplne za našim chrbtom robiť niečo iné. Ja chcem povedať tým to, že stále je tá neistota. Stále podľa krokov, ktoré sa tu dejú, je neistota a my stále musíme na to myslieť a furt sa tým zaoberať a stále musíme, však my chceme kľudne žiť. Je to tak. Vieš, musíš to uznať, že to tak je. Proste stále ten pocit a stále tu niekto parazituje a stále, však my sa smili iba tak a oni si tu môžu chodiť, keď to nevadí, však majú si prenajať nejaké priestory, niečo si tu možno užiť. Nemôžeme to takto povedať. Jednoducho to je parazit a my musíme mať jasné stanovisko. Čo sa my máme, čo ešte smeli dohadovať a čo ešte my, ja neviem. Prepáčte sa, primáčka. Ešte sú tu ďalšie ruky, pán Gajdáč. Ja som jedno, pán Vojtko, hovorili ste, že nevyjadrili ste sa, nepovedali ste jasné áno. Vás neočakávajú občania jasné áno, vás očakávajú jasné nie. Ale... A to jasné nie tam nie je. Áno, nech sa páči. Nevytrhávajme vety z kontextu celkového toho, čo je myslené a o čom hovoríme. Lebo... To váš návrh. To nie je jasné. Ale k čomu nie? My nemáme ani k čomu povedať nie momentálne, lebo ako už bolo povedané, tu nie je zámer ani nič podobné. A my sme nie povedali už uznesením, ktoré je stále platné, čiže... Na čo sa s tým zaoberáte? Pani Krausová. Pani poslanci, apelujem na vás, prečo si púšťate do svojho srdca, nie do svojho príbytku, do svojho srdca cudzincov, ktorí tu vlastne nemajú čo robiť. Zamyslite sa nad tým, my sme vás volili, my sme vám dali hlas, aby ste nás zastupovali. Tak nás zastupujte tak, ako to občania si prajú. A nie ako si vy zmyslíte, alebo aké máte iné zámery. Nebudem hovoriť aké.